Takže čaute, ja vás vítam u môjho druhého videa a chcel som sa poďakovať všetkým, ktorí si našli čas a pozreli sa aj to prvé video. A ak si to náhodou ešte nevidel, tak odporúčam zbehni na môj kanál, popri tom stihni dať odber, like, nejaký komentár poteší a pozri si aj to prvé video. Možno sa pýtate, prečo som sa rozhodol začať s YouTubeom. Úprimne, dlho som rozmýšľal nad tým, stále som to odkladal a proste nevedel som sa k tomu dokopať. A som si povedal, že buď to skúsim teraz, alebo už asi nikdy. Nechcem sa tu hrať na niekoho, kým ani nie som. Som proste obyčajný človek, ktorého bavia videá, bavia reakcie, baví ho muzika, bavia ho filmy. A proste toto som ja. Proste chcem sa zlepšovať, chcem posúvať moje zručnosti, ktoré nie sú až tak veľké, ale trošku sa v tom videu vyznám a proste chcem sa každým videom zlepšovať proste a prinášať do YouTube komunity proste môj obsah. Toto video berte ako taký štart. Verím, že časom sa zlepší zvuk, možno aj kvalita videí, samozrejme strih, lebo stále sa len učím, ale nezabúdajte na jednu podstatnú vec. Dôležité je, že som začal. Ak mi chcete dať nejaký tip, nápad, napríklad ako sa zlepšiť v niečom, alebo na aké video mám spraviť reakciu, kľudne mi to napíšte do komentu, ja si to veľmi rád prečítam. Ak ste dopozerali a sem, naozaj si to úprimne vážim, že ste trávili svoj voľný čas tým, že ste sa pozerali na mňa, na obyčajného cigáňa. Musím to povedať, lebo proste musím. A proste verím, že časom tu na tomto kanáli vznikne veľmi dobrá komunita. Ak sa vám videjko páčilo, budem rád za like, odber, komentár. Však to už poznáte, hovorí to každý druhý youtuber. Aj keď nedáte odber, like, aj tak vám ďakujem, že ste mi dali šancu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Vala mi les. Čaves.